Predstavujem hádzanárskú triedu Golden Team, kde deti základnej školy Stupava vymenili hračky za hádzanárskú loptu. Dobrý deň, pozdravíme sa. Prišli sme plávať. A nemusíte sa zdraviť, takže dobrý deň. Normálne pekne povedzte, dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa voláš? Týmko Lakovič. Do ktorej triedy chodíš? Do prvej B. A ako sa sem dostal? Autobus, takou dodávkou. Dobre. A vieš, prečo tu práve pláveš? Prečo? Ja sa ťa pýtam. Aby som vedel plávať. A prečo chodíš na hádzanú? Preto, aby som vedel dobre hádzať. Alex, ako sa tu ocitol? Takou presvitnou dodávkou. Hráča menom? David. Povedz priezvisko, to zaujíma našich fanúšikov, tvoje priezvisko. Janča. A vieš, kto bol tvoj detko? Viem. Kto? Dedo Miro. Ako? Dedo Miro. Detko Miro. Detko Mirko bol veľmi slávny hádzanár. A hádzanársky tréner v Stupave. Ja viem, ja som tam chodil. Fanúšikom odkážem, aby sa mi darilo. Mám tu Dominika Holubka. Dominik, ako si sa dostal do hádzanárskej triedy? Tak, že som sa prihlásil. Čo od tohoto očakávaš? Že sa naučím hrať hádzanú. Že sa naučíš hrať hádzanú. Ako si sa dostal do projektu Golden Team? Zapísali sme sa. A kde ste sa zapísali? V škôlke alebo v škole? V škole. A čo sa ti najviac páči na tejto hádzanárskej triede? Že hádzeme. A čo ešte? A že beháme. Ako sa voláš? Klaudinka. Klaudinka celým menom? Klaudinka Jančárová. A ty? Silvinka Jančárová. Tebe čo sa najviac páči na hodinách telesnej výchovy? Jak píšeme. A viete, čo je hádzana? Áno. Čo to je? Čo sa tam robí? Špaltuje. Ako? Hociako. Máme tu žiačku menom? Ja sa volám Jessica Bírová. Hrajem teraz v telke. Aby ste ma videli, som v škole. Ale je to fakt smiešné. Čo také ťa najviac baví na telesnej? Na telesnej ma baví, že je telesná.
A mimo telesné, čo ťa baví v škole? No baví ma v škole, chodíme pres prestávku aj von. Ty sa rada učíš? Áno, Máš aké známky? samé čeličky. Dobre, pozdrav divákov. Ahojte diváci. Girl, you know I got to go. Oh, Lord, I wish you wasn't so. Say tonight, if I could break a dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Say tonight, if I could break a dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. A ty chodíš do hádzanárskej triedy, do triedy Golden Team. Si spokojná? Áno. Čo ťa nás baví na tejto hádzanárskej triede? Všetko. Čo tak najviac? Jednu vec. Hádzana. Hádzana? Čo sa ti páči najviac na hádzanárskej triede? No, že tu mám veľa kamarátiek a že sa mi to páči tak hádzať vysoko. Takže máme tu žiačku Golden Teamu. Rodičia ťa prihlásili do hádzanárskej triedy. Si spokojná, chodíte plávať? Ja som ešte plávať nebola. Nebola si ešte plávať? Dobre. Respektíve ma nezobral. Budem sa ťa pýtať za hovno.